Dámy a páni, bratia a sestry, dneska je utorok 12. apríl. Vítajte v ďalšom cestovateľskom vlogu. Dobrý, môžeme ísť. Ideme ešte pozrieť do lahôdok, pretože okrem toho, že tam dobre varia, no, robia tam také celkom dobré pochutiny, tak tam je aj zásilkovňa, ktorú si tu rád nechám posielať, pretože je tu dlhá otváracia doba a je otvorené každý deň. Aj cez víkend, takže si to tu môžem kedykoľvek v kľude od rána do 6. do večera do 6. Mám pocit, že sú tu otvorení minimálne, ale treba si to skontrolovať. Ahoj. Dobrý deň. Čauko, ahoj. Ďakujem za balíček. Ja. Ahoj. Nestrať sa. Nestratím. Počkaj, to tam nemôžem dať, lebo ešte sa... Oni nevedia, kam idem. Čau. V Trenčine sa tešíme z krásneho počasia. Je síce iba 13 stupňov alebo tak nejako, ale na slnečku je normálne, že na tričko. Bohužiaľ nevýhodou týchto fiarných dní je, že človek musí ešte aj bundu so sebou vláčiť, no ale verím, že aj to sa časom spraví. Uvidíme, ako to bude v cieľovej destinácii. Schválne môžete si tipnúť, zastavte video a napíšte do komentu, že kam to, Ondrej, ideš. No a keďže na Slovensku sa medzinárodný vlak nedá kúpiť online, tak musíme ísť krásne po staro, staromódne, za okienko. Dobre, cestovný listok v prvej triede, teda Trenčina. Áno, na tieto spoje, čo sme povedali. OK. Tuto máte akciovú miestenku bezplatnú v prvej triede po Bratislavu. Dobre. A potom platenú Bratislava v prvej triede. Áno, tu je vozeň a vaše miestenku. Dobre, ďakujem pekne, pekný deň, dovidenia. Kúpenvo. Vlak meška 5 minút a medzi pristátie je 10, tak som zvedavý, či to stihneme, ale snáď áno. Možno naposledy videli, keď som išiel vlakom do Prahy. To nie je tento prípad, aké ste si to možno mysleli. Keď som zabudol notebook. Tentokrát ho mám. Ak sa pýtate, prečo idem vlakom a nie napríklad autom alebo nejako inak, môžem pracovať. Čo je strašne super, dokonca tu môžete jesť aj piť, ale reštauračný vozeň z technických dôvodov nie je pripojený. A je tu elektrika, takže keby ste mali napríklad aj kolobežku. Vítajte v Bratislave! Dokonca trošku dohnal meškanie a mám krásnych 7 minút na prestup. Kam idem? Bratislavská stanica vždy fascinuje. Ja som myslel, že ak idú tie sviatky, že to tu bude ako prerváte a tu skoro nikto nie je. Reštauračný. Tiež skoro prázdny. Pozrieme sa, čo si dáme, aké menu. Ďakujem krásne.
Rozmýšľal som, že to oslavím aj pivečkom, ale ešte šťastne dojdeme do cieľa a potom si jedno lupneme. Vítajte v metropole našich južných susedov v Maďarsku. Verím, že to tu bezpečne prejdem. Až niekde na koniec stanice. Kam všetky tie deťurence idú? Budapešť ma víta s príjemným počasím. 17 stupňov, absolútne slnečko. Krása. Kolobežky sú. Hotel mám nejakých 20 minút peši. Dve zastávky alebo 3 metrom, tak si hovorím, že pokúkam po ceste, čo je kde. V každom prípade Jona Putky Váňuk. Verejné pitička. Sú aj v Budapešti. Rozdiel oproti tomu, keď vystúpite z nejakého dopravného prostriedku a ocitnete sa v inej krajine, ako je napríklad Mexiko. A rozdiel oproti tomuto je, že tu akože na prvý pohľad je strašne, ale strašne veľa pekných dievčat. Je to proste tak. Ja mám ísť nejako doprava. Možno tam tým podchodom. Ešte tak rok dozadu cca, keď tu bol kysucký kapitán, si pamätám z jeho videa, že bol šokovaný tým, že tu nikto nenosí rúško. Musím potvrdiť, že to tu proste ani v dopravných prostriedkoch proste nie je. A pozor, niekto predsa len má. OK. Co to bolo, že hranice? Ač tu by sa možno... Keby som niečo rozumel, že? Vôroš, Világoš, Ležiak. OK, to možno rozumiem, Ležiak. Až to bude asi pivečka. Pozrite sa na to moderné umenie na tej fasáde. Niečo. Takéto billboardy môžu byť až nebezpečné po ceste pre šoférov, že áno, poznáte to. Som naozaj veľmi, veľmi blízko môjho ubytka, ešte ma tu zlákali tieto stánky. Takže idem popozerať, čo tu majú. Neviem, nakoľko toto je naozaj, že budapešťanská záležitosť, alebo nie je to len také akože, ako je to v Prahe, že wanna be alebo fake it, ale asi to vyskúšame tu. Ešte tuto podbehnem a ukážem vám, čo je, aký je park na tejto strane a čo sa tam hlavne, čo tam vyčnieva. Takýto, ako by v Anglicku povedali, obrovský Ferris wheel. Ale Ondrej, prečo tu stále pretieš tie zahraničné názvy anglické? No tak ukrajinské kolo. OK? No musí byť veľmi. Ale že veľmi dobrá zmrzlina. Ale zase nie až taká dobrá zmrzlina, ako sme videli aj v Ríme. Tak boli také akože fronty na zmrzku. Ale akože tu sú také vychýrené cukrárne tiež. Dokonca dnes som na ne bol upozornený, pozdravujem Janku do plavčíka, ale to nie je tu. Ale tam pôjdeme tiež, aspoň sa pozrieť. No a tu je tá bazilika. Vedľa ktorej hneď kúsoček mám ja.
ubytko, ale mňa to tu zlákalo sa zase trošku rozhľadnúť. No tak ešte chvíľu to vydržím s tým bagom na chrbte. Aby ma to ešte nezlákalo do týchto terasiek na niečo papanie. Vyzerá to tu fajn. Tie budovy sú tu akože masakér, no okrem toho, že sú tu Ferrarička. Poršáky a neviem čo poparkované. Tak. Aj keď trošku menej, ale aj toto stojí za pohľad. Je trošku zvláštne. Čakujte, čo tu máme za piva. Praha Staropramen, nefiltrovaný, tmavý, Heineken, Krušovice, Kozel. Plzničku dokonca. Karlovačku tu majú. Čo by ste si vybrali? Mám pocit, že majú lepší výber českých pív jak u nás. To iba tak, akože keby náhodou. Bol som v potravinách, všetci bez rúška. Ja som bol bez rúška, mesiar bez rúška, predavači bez rúška. Úplne, že tu asi to nemajú proste, alebo ja neviem. Neviem, aké sú tu čísla oproti tam, kde je striktne. To je veľmi zaujímavé, že? Tam sú možno dve metódy, proste buď to potlačíš, alebo to necháš, kto prerastie a ľudia si... Nie, nebudem mudrovať na COVID, už nebudem. Dobre, nič som nepovedal. V Budapešti som bol naposledy tak 6-7 rokov dozadu. Bolo to taká povrchná prehliadka. Skôr to boli také tradície s kolegovcami, sme tu zvykli zabehnúť na nejaké záťahy, diskotéky a tak. Ale musím povedať, že ako wow, Budapešť má vibe. Brutálny vibe. Takú ako... Jak to nazvať? Jaký ako gráciu alebo... Ja neviem, ako by som to nazval. OK, čas urobiť check-in. Oh. Skoro ma to strhlo. Celkom milý pán na recepcii. Zatiaľ sa mi to tu páči. Som pomerne na dobrej lokalite a moja izba je táto. Takže, toto je moja izba na nasledujúce nejakých zo pár nocí. Ja som dlho rozmýšľal, že či vezmem tento veľký backpack od GoPro. To je tak trošku kufor. Alebo malý ruksak s kufrom. Má to všetko svoje pro a proti, takže ťažko povedať. V každom prípade... Mám maňu. Dobre, ja sa idem dať trošku dokopy a za chvíľku vyrazíme ešte niekam von. Ak by som to tu chcel utnúť a pokračovať zajtra vo vlogu, tak budem veľmi pekne vďačný za vaše lajky, odbery, zvončeky, komentáre. Zvýšite tým pravdepodobnosť, že sa toto video dostane k viacerým ľuďom a tým pádom to bude viacer ľudí vidieť a tým pádom to bude viac motivujúce pre mňa, aby som robil ďalšie videá. Ak by ste ma náhodou chceli tu v Budapešti pozvať na kávu, alebo či už kde som inde na svete, tak to môžete urobiť cez platformu Ko-fi, môžete sa stať aj podporovateľom a predplatiteľom tohto kanála, čo ma zasvedomí to, že budem stále ďalej točiť s veľkou vervou a neprestávať. Ďakujem.